Svojpomocná výstavba. Dobrý nápad alebo prekliatie? Dnes si povieme o svojpomocnej výstavbe. Čo si o nej myslím, aké sú jej výhody, nevýhody. A na začiatok poviem, že som zástupca stavebnej firmy, takže prioritne budem odporúčať stavať s profesionálmi. No poviem aj skúsenosti, ktoré som zažil, či už ja, moji známi, alebo aj my ako firma. Hlavná motivácia svojpomocnej výstavby je ušetriť. Otázka je, či naozaj ten klient ušetrí. Myslíme si, že svojpomocná výstavba nemusím platiť firme, nemusím jej platiť za prácu ľudí a možno za zisk samotnej firmy. No skutočnosť je taká, že vy keď si staviate dom svojpomocne, tak musíte tam investovať svoj čas. Svoj čas, ktorý buď nie ste v práci, alebo nie ste s rodinou. Je na vás, či akú hodnotu má ten čas. Zažil som veľa prípadov a nebudem to tu rozoberať, ale naozaj zvyknú sa aj rodiny pokaziť pri svojpomocnej výstavbe, lebo väčšinou ten chlap trávi veľa času mimo domova a nepomáha s výchovou detí a s fungovaním rodiny. Ale toto nebudeme rozoberať, skôr pôjdeme na praktické veci, prečo nie. Väčšina ľudí, ktorí si stavajú svojpomocne, paradoxne nie sú stavbári. A keď si ide nestavba stavať stavbu svojpomocne, no potrebuje sa naučiť, v podstate každú profesiu potrebuje sa naučiť nejaké postupy a to ani samotní stavbári veľakrát nevedia a preto je veľmi ťažké. Dnes už svojpomocná výstavba neznamená, že sám tu budem murovať, sám budem ťahať kably, vodu, kúrenie a tak ďalej. Svojpomocná výstavba dnes skôr znamená, že budem si volať partie, budem si volať nejakých živnostníkov a skôr tú stavbu koordinovať. No to, čo si myslíte, že ušetríte, nemusí byť úplne tak a povieme si prečo. Jedna z vecí je, že vy keď si myslíte, že si kúpite materiál, tak my ako firma, ktorá stavia niekoľko domov ročne a postavila niekoľko desiatok domov za nejaké posledné obdobie, tak máme lepšie nákupné ceny ako možno vy. A áno, musíte nám zaplatiť aj našu prácu, ale tá práca kvôli niečomu je. My plánujeme, koordinujeme, kontrolujeme, sledujeme. A čo je veľmi dôležité, my sa neustále vzdelávame. Vzdelávame sa o stavbarine, vzdelávame sa na konferenciách, vzdelávame sa na kurzoch v školách a dôvod je, prečo robíme aj tieto videá a podcasty, aby sme možno pomohli vzdelávať sa aj vám síce, ale skôr na kontrolu tých vašich firiem, ktoré vám budú stavať, ako nejdeme do takej hĺbky, aby ste si to vedeli postavať sami, lebo to nie je reálne. Ak vám naše podcasty pomáhajú, dajte nám prosím like a odber a napíšte nám do komentára, o čom chcete počuť na budúce. Ak budete mať na stave v budúcnosti nejaký problém, musíte si uvedomiť, že v prípade, že to robíte svojpomocne, za všetko zodpovedáte vy. Nikto tú záruku vám nedrží a aj keď tam budete mať subdodávateľov a firmy, ja si dovolím tvrdiť, že vždy sa nájde niečo, čo ste urobili inak, ako ste mali. Možno mali ten prvý, ten druhý, ten sa bude vyhovárať, že ten prvý urobil niečo zlé, preto už on to nemohol urobiť tak, ako mal. My ako firma sme v podstate generálny dodávateľ. Aj my máme na niektoré časti stavby v podstate našich subdodávateľov, ale za všetko zodpovedáme my a my sme vašim partnerom aj v prípade reklamácií, či už voči nám, alebo voči nejakým produktom, ktoré sme vám dodali skrz našich subdodávateľov. Takže keď budete mať problém o rok, o dva, o 5, ozvete sa nám, bude vám platiť záruka a my budeme vašim partnerom aj pri tej reklamácii a budeme to riešiť. Takže toto je tiež jeden z dôvodov, prečo sa nevždy oplatí stavba svojpomocne. Ďalšia vec je, že stavba svojpomocne zvyčajne trvá dlhšie. Máme skúsenosť, stavali sme tu nedaleko Košíc dom jednému môjmu známemu a v tom istom čase začal stavať nejaký sused cez cestu dom svojpomocne. Realita po nejakých rokoch je taká, že ten sused fungoval tak, že on pracoval niekde v zahraničí a chodil tam na týždňovky, bolo 2 týždne v zahraničí, týždeň doma, tak za ten čas, že si ide stavať dom svojpomocne. Prešlo už asi 3 roky, náš klient, môj kamarát už 2,5 roka dom užíva, býva. Ten sused
je niekde možno teraz pred dokončením a vôbec nič neušetril, lebo za tie 3 roky narastli infláciou tak ceny, že to, čo ušetril, tak v podstate ceny za ten čas narastli a to už 2,5 roka náš klient ten má úžitok z domu, ktorý mu stavala firma. Takže toto je ďalšia z vecí, pre ktorú neodporúčam stavať dom svojpomocne. Veľa našich klientov sú ľudia, ktorí si vážia svoj čas, ich čas má hodnotu a sú odborníci a špecialisti v svojom obore a tak ako aj my si vážime našu prácu a aj my si, keď niečo potrebujeme, hľadáme a vyberáme odborníkov, tak oni si vybrali nás a dali dôveru do našich rúk, aby sme im postavili dom, v ktorom budú žiť pre ich rodinu. A dovolím si tvrdiť, že nikto z nich neľutuje a máme s klientmi dobré vzťahy. Oni sú odborníci v tom, čo robia oni, my sme odborníci v tom, čo robíme my. Ak už by ste sa rozhodli stavať stavbu svojpomocne, prosím, nestavajte svojpomocne drevostavbu. Drevostavba je zložitejšia na svojpomocnú výstavbu, má veľa špecifík a je to naozaj technológia budúcnosti a tie drevostavby pôjdu stále viac a viac, má to veľa svojich výhod, no je to zložitejšie a ak už pôjdete stavať niečo svojpomocne, tak radšej nie drevostavbu. Ak si budete vyberať firmu, pozrite sa na referencie. Ak si budete chcieť stavať svojpomocne s nejakými partiami, tak pozor, lebo stáva sa to, že ešte včera sme prerábali bytové jadra a dnes ideme stavať drevostavbu, lebo je to moderné a ide to do popredia, aj tak teraz ideme stavať drevostavbu. Videl som veľa svojpomocných stavieb a občas sa na nejakú stavbu dostanem, aj napríklad nie drevostavbu, môže to byť murovaná stavba. Posledne som sa dostal na stavbu jedného môjho známeho, ktorý ma poprosil na nejakú konzultáciu, stavia si murovaný dom a keď som tam prišiel, tak no dnes už sa tam veľa vecí prerába, sa to mení, lebo bolo to urobené nie úplne tak, ako by malo. Pracovníci, ktorých mal na stavbe, boli urazení, že prečo im tam do toho hovorím, no chcel som pomôcť kamarátovi, ktorý ale povedal som mu, že veľkej váhe je to jeho chyba, nakoľko nerozumie sa stavebníctvu, nie je stavbar, ale rieši tak, ako rieši. Problém je ešte v takejto veci, ktorá je ale veľmi dôležitá, že ľudia, ktorí riešia svojpomocnú výstavbu, málo kto si dá urobiť realizačný projekt. Dá si urobiť len jednoduchý projekt pre stavebné povolenie, ktorý nemá každý detail vyriešený. A toto bol príklad aj toho môjho známeho. Je to projekt pre stavebné povolenie. Statika, tam je statika pre stavebné povolenie. A potom nejakí stavbári, traja chlapi na dodávke, v podstate žiadne zázemie, žiadna nejaká technická podpora, projekcia a tak ďalej, idú podľa projektu pre stavebné povolenie, ktorý nemá riešené detaily a jednoducho našiel som na tej stavbe toľko chýb, že síce to bol murovaný dom, ale no celé zle. Preto, ak už by ste sa rozhodli stavať svojpomocne, neviem, ako chcete kontrolovať sami seba, prípadne tú partiu, ktorá vám bude dom stavať, ak máte projekt pre stavebné povolenie bez realizáku a len niečo úplne jednoduché. Takže pozor na to. Ďalšia vec, čo sa stala konkrétne na tej stavbe, ktorú som spomínal, bola, že firmu známy si vymenil niektoré materiály, hej. Možno ušetril na tom, že je to stavba svojpomocne, ale vymenil typ krytiny strešnej a doplnil niečo niekde inde a tam zase sa menia nejaké pomery v statike a podobne. Takže ono, to, že ja prídem na stavbu, sa pozriem a sa zamyslím, že asi by bolo lepšie, alebo krajšie, keď namiesto plechu tu dám nejakú pálenú krytinu, OK, ale máme vypočítanú statiku, zvládne to ten dom a potom si ešte chcem tam dať napríklad fotovoltiku. Vo veľa prípadoch ani samotní stavbári nerozumejú stavebnej fyzike. Je to dosť dôležitá vec, ktorá predĺžuje životnosť stavby, ale takisto aj komfort bývania. Ja určite neodporúčam stavbu svojpomocne. Sú tu profesionálne firmy, nielen my, je tu plno šikovných a kvalitných firiem, na ktorých sa môžete obrátiť. Ak si myslíte, že tie nejaké peniaze možno navyše, ktoré na začiatku na rozpočte vyzerajú, že sú viac, vám za to nestoja, tak je to škoda, lebo tá firma naozaj venovala tomu vzdelávaniu a všetkému čas. V podcaste, v ktorom sme rozoberali zateplovacie systémy a systém ETIC, som spomínal vec a súvisí to aj tu s touto svojpomocnou výstavbou. Ten systém
má nejaké pravidlá. Na niektoré typy izolácií má ísť nejaký typ lepidla, omietky, aby stavebná fyzika fungovala. A toto vo veľa prípadoch nevedia ani v stavebninách a toto človek, ktorý stáva svoje pomocne, vo veľa prípadoch nevie tiež. A potom jasné, že si kúpi materiál lacnejšie, lebo niekde v nejakom veľkom obchode alebo v nejakej hobby predajni majú akciu na istý typ omietky, v inej hobby predajni majú akciu na nejaké lepidlo a spolu to nemusí tvoriť vhodný systém pre váš dom. Takže toto tiež nie je riešenie miešať rôzne materiály a nespĺňať nejaké pravidlá, či už je to ETICS alebo aj ďalšie skladby v streche, v podlahách a tak ďalej. Pri svojomocnej výstavbe máte všetko na vašich pleciach. Či už je to správne postupy, plánovanie termínov, časov, dodávateľov, elektrikárov, vodárov, ale takisto aj ste zodpovední za samotnú stavbu, za škody, ktoré spôsobíte, či už na susedných pozemkoch susedom. Keď dom stavíme my, preberáme zodpovednosť za celok. Pre nás je ideálny stav, ak sme generálny dodávateľ a riešime komplet dodávku celej stavby, lebo vieme zodpovedať za všetko a vieme si dať pozor na každý detail stavby. Preto my v našej firme ani nesúhlasíme a nechceme spolupracovať na stavbách, kde klient chce od nás nejakú časť, potom nejakú časť si dorobí s niekým iným a potom chce zase od nás. Ak chce klient pokračovať s niektorými prácami, či už svojpomocne alebo s niekým iným, tak sme ochotní urobiť nejakú časť stavby, dajme tomu hrubú stavbu, uzavretú hrubú stavbu, potom stavbu prejdeme, skontrolujeme, prípadne sa urobí Blower test a stavbu odovzdáme a potom si ju môže dokončovať. Ale nechceme sa motať s kadekým na stavbách, lebo nevieme, koho ten klient našiel, či bude robiť v tej kvalite, v akej si my predstavujeme. Kým naši ľudia sú na vašej stavbe a tú stavbu stavajú, tak ďalší naši zamestnanci sedia v kanceláriách a pracujú na príprave, pracujú na logistike, na manažmente celej stavby, plánujú práce na dni alebo aj týždne dopredu, zabezpečujú dodávky materiálov, zabezpečujú, aby dodavatelia prišli na stavbu v správnom čase a keď ich potrebujeme, riešia kontrolu, dohadujú termíny kontrolných dní, stavebných dozorov a tak ďalej. Takže vy nedostávate len samotnú stavbu. Naša pridaná hodnota, ktorú vám odovzdáme, je aj v celom manažmente stavby, ktorý poskytujeme. Ak sa možno aj obávate, či stavebná firma splní vaše požiadavky a či je naozaj kvalitná, my kľudne budeme radi, ak si aj zavoláte svoj stavebný dozor na našu stavbu. Takže ak ste chceli svoje pomocne preto, lebo možno niekomu nedôverujete, tak kľudne si radšej zaplatte stavebný dozor, ktorý bude kontrolovať tú firmu. Pre tých, ktorí chcú mať čo najmenej starostí so stavbou a ktorí si vážia svoj čas, sme tu pre nich a sme pripravení vám pomôcť vašou stavbou od prvotných stretnutí, od návrhu, od projektu, vydania stavebného povolenia až po komplexné dokončenie stavby. Dokonca v rámci nášho interiérového štúdia Verdo Studio, ktoré je naša sesterská firma, vám vieme stavbu aj celú zariadiť nábytkom na mieru a komplet so všetkým, aj svietidla, koberce a tak ďalej, takže vieme aj túto službu poskytnúť. Ak sa rozhodnete teda si na stavbu vybrať spoľahlivú firmu a mať čo najmenej starosti, pozývam vás k nám na stretnutie a teším sa na spoločné naše projekty.